Dobrý deň, dnes som si pre vás nachystal ponuku rodinného domu v Budatinskej Lehote, časti Písudského Nového mesta. Dom je z roku 1935, ale ten vám až tak ponúkať nejdem, ako vám idem ponúknuť pozemok, na ktorom sa nachádza, pretože môžete tu postaviť spokojne aj dva domy, ale jeden dom úplne luxusný, takže poďte sa na to pozrieť. Pekný, relatívne rovinatý pozemok bude kompletne pri predaji vyprataný, znamená aj z časti oplotený. No a ak by ste potrebovali viac informácií, stačí zavolať, alebo sa stačí ozvať a dohodnúť si osobnú obhliadku.